Husiarka. Bola raz jedna kráľovná, ktorej manžel kráľ už dávno zomrel. Zostala jej však dcéra, krásna princezná. Keď vyrástla, mala sa stať ženou princa v ďalekom kráľovstve. S bolesťou v srdci sa matka kráľovná pripravovala na rozlúčku s jedinou dcérou a chystala jej na cestu zlato, striebro, klenoty, skrátka všetko, čo má mať vo výbave kráľovská nevesta. Dala jej aj mladú komornú, čo mala sprevádzať a odozdať ženíchovi. Každej z nich dala na cestu aj koňa. Kôň princeznej sa volal Falada a vedel hovoriť. Pred dcériným odchodom sa kráľovná ešte porezala na prste, 3 kvapky krvi nechala kvapnúť na bielu šatôčku a aj tú, zaviazanú na uzlík, dala dcére so slovami: Drahé dieťa, opatruj si tento uzlíček, bude ťa chrániť pred príkoriami. Potom sa so slzami v očiach rozlúčili. Princezná si vložila uzlíček do záhrenia, vysadla na koňa a v sprievode komornej sa pohla na cestu. Keď sválali už hodinu, dostala princezná veľký smäd a povedala svojej sprievodkyni: Tamto je prameň, zoskoč z koňa a naber mi vody zo zlatého pohára, rada by som sa napila. Komorná je však odvrkla: Keď ste smedná, zoskočte z koňa a choďte si nabrať vody sama, nie som vaša slúžka. Zoskočila smedná princezná z koňa a sama sa napila z prameňa aj bez zlatého pohára. Vzdychla si pritom: Ach Bože. A 3 kvapky materinskej krvi v záhrení jej odpovedali: Nevie matka, čo jej dcéra skúsi, puklo by jej srdce na 2 kusy. Ale princezná bola trpezlivá a mlčky zas vysadla na koňa. Prešli niekoľko míľ a pretože bol horúci deň, princezná znova vysmedla. Znova zazrela prameň a povedala svojej komornej: Zoskoč z koňa a naber mi vody zo zlatého pohára, chcem sa napiť. No komorná jej odvrkla ešte nevľúdnejšie než predtým: Keď ste smedná, napite sa sama, nie som vaša slúžka. Znova zoskočila smedná princezná z koňa, ľahla si k žblnkotajúcemu prameňu a zaplakala: Ach Bože. Znova jej odpovedali 3 kvapky kráľovninej krvi. Nevie matka, čo jej dcéra skúsi, puklo by jej srdce na 2 kusy. No ako pila a priveľmi sa nakláňala, princeznej, tak, že si to ani nevšimla, vypadol zo záhrania uzlíček s 3 kvapkami krvi a odniesla ho voda. Komorná to však zbadala a potešila sa, že jej pani ostala bez ochrany a teraz jej celkom vydaná na pospas. Keď chcela princezná znova vysadnúť na koňa, surovo ju okríkla: Na Faladovi pôjdem ja, ty si vezmeš moju mrcinu. A donútila ju, aby si vymenili kone. Ba nie len to, princezná si musela aj vyzlieť svoje krásne šaty a obliec si namiesto nich škarečí šaty komornej. Napokon ju komorná donútila ešte aj odprisať pri sláve nebeskej, že na kráľovskom dvore, kde ich čakajú, o ničom ani nemukne. Keby len slovkom naznačila, že sa vymenili, nech ráta s tým, že zomrie. Všetko si to vypočul aj hovoriaci kôň Falada. Nič na to nepovedal, no dobre si to zapamätal. Komorná potom vysadla na Faladu, princezná na druhého koňa a pokračovali v ceste, až konečne prišli do ženíchovho paláca. V tom paláci ich už túžobne očakávali. Sám princ im vybehol v ústrety a pomáhal zosadnúť z koňa komornej, lebo si myslel, že je to jeho nevesta. Hrdo si ju potom viedol hore schodmi, zatiaľ čo pravá princezná ostala stáť vonku. Zazrel ju tam z okna starý kráľ a všimol si, aká je krásna, nežná a ušľachtilá. Vošiel potom aj on do dvorany, kde už sedela pri stole nepravá nevesta a spýtal sa jej, čo je to za dievča, čo prišlo s ňou a ostalo stáť na nádvorí. To je len komorná, ktorú som si vzala ako sprievodkyňu na cestu. Dajte jej nejakú prácu v paláci, nech tam nepostáva, povedala nepravá nevesta. V paláci však nebola práve nejaká práca a tak kráľ povedal: Mám šuhaja, čo mi pasie husy. Môže pásť spolu s ním. Tak sa stala z pravej princeznej husiarka. Zakrátko potom nepravá nevesta povedala princovi: Drahý môj, splň mi jedno želanie. Princ odpovedal: Rád ti ho splním, vyslov ho.
Zavolaj konského mesiara a daj zabiť koňa, na ktorom som prišla. Priečil sa mi cestou. Komorná sa totiž bála, že kôň Falada by mohol prehovoriť a prezradiť, ako sa vymenila s princeznou. Nož chcela, aby hovoriacemu koňovi čím skôr odťali hlavu. O tom, čo sa chystá, sa však dozvedela aj pravá princezná a tajne sa s konským mesiarom dohodla, že sa mu odmení, ak Faladovú hlavu pribije na mestskú bránu. Cez tú bránu totiž, vraveli aj polnočná brána, každé ráno hnala krdeľ husí na pašu a každý večer z paše. 2 razy denne by sa takto mohla vídať so svojím verným koňom. Konský mesiar dohodu splnil a keď odťal Faladovi hlavu, pribili ju na polnočnú bránu. Ráno, cestou cez tú bránu, sa potom pravá princezná prihovorila konskej hlave. O koníček môj, veď si ty nespravodlivo pribitý. A hlava koňa Faladu jej odpovedala. O, aj ty, pravá princezná, si nespravodlivo zradená. Nevie matka, čo jej dcéra skúsi. Puklo by jej srdce na 2 kusy. O chvíľu bola husiarka aj s husiarikom a krdľom husí na lúke za mestom. Husy pustili, nech sa pasú. Ona si potom sadla do trávy a rozpustila si zlaté vlasy. Husiarik úžasol, ako nádherne sa ligocú a chcel si zo pár vlasov z jej hlavy vytrhnúť. Vtedy zvolala. Zavej, zavej vetríček, zober husiarikovi klobúčik, nech si ho ponáháňa, nech behá sem a ta, kým si zas pozapletám tie vlasy zo zlata. V tej chvíli zavial silný vietor, vzal husiarikovi klobúčik a hnal ho po lúke. Husiarik ho musel naháňať a kým ho chytil, stihla si ona pozapletať vlasy, nemohol si vytrhnúť z jej hlavy ani vlas. To husiarika nahnevalo a prestal sa s ňou rozprávať. Mlčky pásli až do večera, mlčky sa vrátili domov.